Parkujú celkom na tej stene, ak ste boli niekedy na exkurzii. A ako si predstavujete, že odstránite tie hasičské autá odtiaľ? Tie tam predsa musia byť. Odstránime ich tak, že tam hasičský dom nebude. Nie, takto máme informácie, že toto sa má zmeniť. Vlastne nie je to... My to neberieme ako, že teraz je tam nejaký status quo, teraz sa parkujú hasičské autá. Ale my si myslíme, že by sa dal ten hasičský dvor preorganizovať iným spôsobom, aby tie autá mohli parkovať plnohodnotne, ich to nemožno. A isté by sa našlo tých 5-6 metrov aspoň parterov, ktoré by spôsobili to, že popri ulici neboli hasičské autá za stenou, ale že by tam bol nejaký obchod. Ten obchod až tak veľa nepotrebuje na to, aby tá ulica vedela žiť. My hovorím, neponúkame recept na všetko, ale vieme si predstaviť, že ten dvor je dosť veľký. Počujeme tam každý piatok, tam hrajú futbal, požiarníci, takže či hokej? Pardon, tak hokej. Takže trošku my zmenšíme hokejové dispozície, ale... Ja si viem tiež predstaviť, že teraz budeme freestylovať, ale viem si predstaviť, že ten dvor by sa prestrešil, tie auta by parkovali tam. Nijako by to neovplyvnilo funkčnosť tej požiarnej zbrojnice. A ten chodník by sa tu mohol aj zdvihnúť nejakým spôsobom, taký ten trutoár, čo poznáme z Banskej Štiavnice, aby sa chodec proste dostal vyššie na úroveň a dali by sa tam spraviť obchody alebo nejaké prevádzky, ktoré by mesto prenajímalo, alebo majiteľ tej budovy predpokladať mesto a magistrát alebo nejaké ministerstvo vnútra, by to normálne prenajímalo komerčne, na komerčnej báze a tá ulica by ožila. Vlastne by som ešte tomu podotkol, že keby sa napríklad udiali tieto opatrenia, ktoré sme navrhli, napríklad alebo aj nejak inak, ktoré by skľudnili ten život v ulici, tá ulica by sa stala prirodzeným cieľom väčšieho množstva prichádzajúcich ľudí, tak vlastne by možno aj vznikol prirodzený záujem, ktorý by priniesol aj samotný trh, ktorý by niekoho inšpiroval tomu, že tu je množstvo ľudí, ktorí prechádzajú a ja si tu otvorím kaviareň. Bola by tam reštaurácia, ktorá by každé 3 mesiace nemenila majiteľa, ako je tá, ktorá je tam teraz. Možno aj ja sa spýtam, využijem tú príležitosť, využite mikrofón. Teraz sa pripravuje na meste taký dokument, že generál dopravy. Či ste sa na to pozreli, čo sa tam plánuje s týmito lokalitami? My sme sa na generál dopravy sme sa pozerali, ale v súvislosti s Einsteinom, kde sme robili takú štúdiu na prekrytie. Na tomto sme sa nedostali. Ale dobrá pripomienka, pozrieme si to. Lebo viem, že ma tam zaujalo také, že električkové trati, ktoré má napríklad viesť Röslingou a Dunajskou, po každej jedna trať. Takéto zaujímavé riešenie. Nie až tak nedohľadne, to bolo 2030-40. To je za chvíľku, takže dožijeme. Som veľmi zvedavý, čo sa naplánovalo v týchto pozíciách. Chcela som ísť s tebou. Dobre, že by som mal dve otázky. Jedna je, že hovorili ste teda Mickiewiczovu ako riešenie napojenia na obchodnú a mne tam to napojenie chýba, pretože s ulicou 29. augusta ste nič nerobili. Toto začína od faxkopy po štátnu nemocnicu. To je, že tým pádom to napojenie akože na tú obchodnú neexistuje, čiže zase sa vytvorí iba od nejaký ostrov. A druhá, že či ste nerozmýšľali nad tou Štefaníkovou, nad zjednosmernením tej ulici pre osobné auta. MHDčka musí bežať obidvoma smermi a práve tie úvahy sú tu už dlhšie, že by sa vytvoril mestský okruh iba jedným smerom, tak ako je ring. Malo by to samozrejme veľa výhod, aj nejaké nevýhody. Že či toto by nebol smer. Ja si myslím, že keby sa Štefaníková, keby tam zajtra prasklo potrubie, tak po 2 týždňoch si nikto nespomenie, že potrebuje ísť po Štefaníkovej. Všetci by si našli svoje nové cesty a tá ulica by mohla zostať len pre peších. Ale či toto by nebolo zase miesto, ako nájsť ďalší kúsok pre tých chodcov. Súhlasím. Začnem po Štefaníkovou, o tej pozitívne viem, že tieto návrhy zjednosmerniť boli. Čo si myslím, že je samozrejme dobrý návrh, lebo každý počin, ktorý zredukuje nejakú alebo sprehľadný a minimalizuje dopravu v centre mesta je malý. Čiže nechceli sme toto návrhu ísť až... Viete, my sme chceli nájsť riešenia, ktoré sú také naozaj pomerne jednoducho dosiahnuteľné. No, ako aby sme, lebo keď to má byť naviazané na to, že preorganizujeme celé mesto, na to je ten generál dopravy spomínaný. Čiže preto sme to nepoužili, ale vieme o tomto zjednosmernení. Čo sa týka tej Mickiewiczowej, my sme tam navrhli tie druhé, áno, uvedomujeme si to, že vlastne tá prvá časť Mickiewiczowej, ktorá ide po faxkopy od Kolárka, asi tu máte na mysli, predpokladám, tam má ešte užší uličný profil než táto druhá. Čiže my sme chceli, samozrejme, že
tam je príjemnejšie ukázať ten potenciál na tej druhej časti, lebo tam proste to priestor umožňuje. Napríklad tej našej druhej alternatíve, ktorá by rátala iba s jedným pruhom a s cyklopruhom, tak tam by bol priestor sa pohrať aj vlastne, alebo vytvoriť nejaký relevantný peší pohyb aj v tejto časti. Tam dokonca je aj ten parter v poriadku, lebo tam sú obchody, ktoré majú výklady do ulice, a ktoré napriek všetkému, napriek tomu, ako je tam Mickiewiczowa dnes paralizovaná dopravu, napriek tomu žijú. Čiže v tomto smere by sa aj dalo pomôcť týmto. Dokonca doprava, ako sme prebehali, je možno, že by sa teda, ako som spomínal, úplne vyučila tá osobná doprava. Ale to, my tieto veci, aby ste chápali, my to robíme vo voľnom čase. To znamená, to by sa museli už potom začať riešiť to, že kam s tými autami, ktoré dnes chodia po 29. augusta, a to zase netrúfame si preorganizovať polovicu do Bratislavy dopravne, na to sú asi iní. Takže my sme preto si povedali, že v tomto načrtnutí problému vlastne ukážeme práve tú druhú časť. Ale dobrý postreh, akože my sme si takto vedomi, že tá prvá časť je oveľa ešte o niečo stiesnejšia. Naozaj berte to ako nejakú štúdiu, nejakú úvahu, nešli sme technicky úplne do hĺbky, to by naozaj chcelo. Ja to tak aj beriem, aj tí naši dopravní inžinieri, s ktorými sme na tom spolupracovali, to vlastne robili pre nás zadarmo v rámci svojho voľného času. Keby sme, verím, že raz k tomu dojde, že niekto to bude riešiť do hĺbky a dostane za to aj nejaký honorár a v celom čase bude mať šancu, že si zaplatí dopravných inžinierov a naozaj budú riešiť, ako odkloniť tú dopravu, ako odkloniť auta, ako preriešiť bezbúrovanú dopravu. Takže tak. Ako všeobecný problém je tu, že keď to niekto rieši v pracovnom čase, zatiaľ mám ja taký osobný dojem, že sa to rieši s absolútnou prioritizáciou teda tej dopravy, ako osobnej dopravy. Čo ako už vieme z x príkladov sveta, že to nie je cesta, ako sem priniesť nejaké mesto. A zatiaľ to je ale tak, že najprv sa rieši to, ako všetky tie autá, ktoré tam teraz sú, vlastne umiestniť a prepraviť a ešte ráta s nejakou rezervou. Len to už sa opakujem v nejakých iných fórach, som to hovoril vlastne, že to sú odsledované príklady z amerických miest, myslím z 50. rokov alebo 60. Bola veľká automobilová revolúcia. Oni auto pribudalo, tak sa stále rozširovali ulice, to je známy príbeh. A proste zistilo sa, že to nikam nevedie, pretože keď sa rozšíria ulice, bude tam ešte viac. Čiže to v mnohých mestách, treba sa aj v tej Prahe, vo Viedni a v Kodani na to už dávno s tým pracujú, že tie autá viac menej z toho mesta dostávajú preč, ale bez toho samozrejme, že by komplikovali život ľuďom. Aj to sem teda mali byť pozvaní páni z Krajského dopravného inšpektorátu, ktorí týmto veciam nerozumejú, pretože sú zaseknutí niekedy v 80. rokoch, kedy sa vlastne robili bulváry po Bratislave a búralo sa staré mesto kvôli tomu, takže... Súhlasím. Ostane to medzi nami, to čo sa nám predali. Ja si myslím, že veľmi veľa z tohto je potom možno aj o tej vôli politikov presadiť v konečnom dôsledku takéto riešenie do praxe. Lebo napríklad aj ten generál dopravy, nepamätám si teraz presné čísla, či analyzovali nejakých, či bolo 15 alebo 17 hlavných križovatí v Bratislave, dve vyhovovali súčasnému stavu. Ostatné boli nevyhovujúce. Keby sa išlo tvrdo podľa toho, tak de facto sa nič ďalšie nemôže v Bratislave postaviť, lebo tá situácia je zlá. Keď som na tým zamyslel a povedal som si, že dobre, a čo tak riešenie, že tých istých aut dostanete do MHDčky a nie že rozšírite tú cestu, ale zredukujete tú potrebu na tú cestu. Takže toto by bolo určite asi lepšie, len zase je to to, že sa tým ľuďom možno berie ten existujúci komfort a musia to tí politici vysvetliť. Teraz s tým začína bojovať Petr Žalka s parkovacou politikou, kde sa snažia ľuďom vysvetliť práve to, že to parkovanie vonku na chodníkoch nie je zadarmo, ani to, keď to tak si dovolím prehnať, Bohom dané právo, ale proste naozaj, že sa jedná o niečo, čo zaberá verejný priestor a treba to spoplatniť. Samozrejme musí to byť nastavené ako korektne a tak ďalej. Čiže toto ja chápem aj ako nejaké veľmi, možno až dokonca až výsostne to politické rozhodnutie, že keď sa rozhodne vedenie mesta, že týmto smerom chce ísť, a rozhodne sa to nejak konzistentne komunikovať s občanmi, potom je šanca, že to aj cez tých odborníkov prejde. My sme napríklad v Inštitúte urbaného rozvoja sa zapájali do pripomienkovania dopravnej normy. Tam bola napríklad veľmi zaujímavá zmena, ktorá tiež má dopad na toto,
2011 bola snaha riešiť problém s parkovaním tak, že sa zmení dopravná norma, aby nové projekty budovali veľmi veľa parkovacích miest, že však tí ľudia z okolia si ich kúpia. Nikto si ich nekúpil, tie garáže zostali v podzemí prázdne, lebo jednoducho stále bola možnosť zaparkovať na tom chodníku zadarmo. Navyše to predražovalo tie nové stavby, lebo už postupne si to začali tí stavebníci, developeri dávať do ceny už tú rezervu na tie nepredané parkovacie miesta. Samozrejme, že tie parkovacie miesta zase generujú tú dopravu, lebo tými autami ráno tí ľudia vyrazia do mesta. Boli sme prekvapení, keď sa tá norma potom menila a diskutovalo, že mesto ako také nemalo napríklad jednotný, konzistentný názor. Úplne iný názor mala pani hlavná architektka, ktorá povedala, že má aj za to, aby to bolo aj vo Viedni, jeden byt, jedno parkovacie miesto, ďalej už je naozaj akoby nie je nutnosť mať ďalšie parkovacie miesto. Naša norma ako hovorí, že viac a viac pri väčších rozlohách bytov. A je teda naozaj otázne, či mesto, ale napríklad mesto ako hlavná architektka, hlavný dopravný inžinier nemali jasný názor na toto, že teda jednotný ako mesto, jeden celok. Samozrejme, že do tohto by sa podľa mňa mal intenzívne naozaj zapájať, možno naozaj až primátor, ktorý mal povedať, že mesto chce, aby sa zmenila táto norma. Tak ako povie, že chceme, aby sa zákony zmenili takto v oblasti prerozdelení daní, tak by mali intenzívne vstupovať do týchto noriem. Čiže ja by som doslova povedal, že nebáť sa toho dopravného inšpektorátu ukázať im naozaj, že ako to chce mesto, povedať im, že my to chceme takto a keď je tá norma zlá, no tak tú normu treba zmeniť. Bohužiaľ pri tom dopravnom inšpektoráte je to až tak zle, že oni keď sa rozhodnú, že bude zábradé červeno-biele, tak vám nedajú pečiatku, oni chcú červeno-biele. V rozpore s akýmkoľvek zákonom, pretože nemá oporu v zákone a polícia nesmie konať nad rámec zákona, napriek tomu vám tú pečiatku nedajú, fungujú takýmto spôsobom. Čiže je to štát v štáte, majú stále pocit, že sú niečo viac ako všetci ostatní a dovolujú si. A áno, majú vágny magistrát na druhej strane, ktorý si to dovolí, že im skáču po hlave. Ale to je už potom debatou úplne iný. Tak to by poriešil možno aj nejaký manuál verejných priestorov. Áno, Bratislave chýba tých demán. Dobrý večer, môžem dve otázky. Za prvé chcem povedať, že teda sa mi páčia tie nápady. Dve poznámky, teda prvé garáže na Kolárovom námestí. Nerozmýšľali ste, že či by to nebolo lepšie napríklad na uzurpulácii Lublanových kasární? Lebo aj v tej Viedni, áno, máte také garáže, nad ktorými sú parky, len ono väčšinou tam ten park predtým nebol, než tie garáže sa začali stavať, teraz ten park tam už je, čiže on by najprv musel nebyť, až potom byť, takže by som doporučoval hľadať nejaké také miesto, kde ten park nie je. To bola prvá vec. A druhá vec, páči sa mi toto riešenie Mickiewiczowej, ktoré by vyriešilo jeden veľký problém, ktorý teraz vzniká na Americkom námestí. Možno viete, možno nie. Rieši sa tzv. Modernizácia Ružinovskej radiály električkovej, ktorá začína práve na Americkom námestí. A majú sa tam združiť zástavky električiek a trolejbusov, čo je podľa mňa veľmi chvályhodná vec. Akurát, že samozrejme projektanti počítali s tým, že teda musia byť 3 prúdy osobnej dopravy jedným smerom, 2 prúdy druhým smerom, plus zastávky, zálivy a tak ďalej. A vyšlo im, že treba zrušiť časť parčíka na Americkom námestí, aby sa to tam všetko zmestilo. Práve vďaka takémuto riešeniu to by bolo vlastne oveľa jednoduchšie, že tie 3 prúdy plus 2 prúdy by tam boli potrebné, takže neviem, ako to dostať do tých správnych hlav, ale bolo by dobre toto nejako propagovať ďalej. Ďakujem. Ja tam vidím rolu aj hlavného architekta, povedzme, lebo keď my tie problémy riešime oddelenie, vytrhnuté z kontextu, keď riešime svetlotechniku ako izolovaný problém, keď riešime dopravu ako izolovaný problém. Bohužiaľ, radiály vôbec sa žiaden urbanizmus nerieši. Technické riešenie. Kolejnice a prúdniky a značky. Tí, ktorí projektujú električkovú trať, majú inú predstavu. Tí, ktorí užívajú parčík, majú inú predstavu. Proste na jednom mieste sa tam stretne množstvo protichodných záujmov a niekto musí povedať, čo je priorita, čo je pre to mesto dôležité. Je dôležité naozaj, aby tam ďalej chodili bezkolízne autá. Chceme také mesto, cez ktoré budú chodiť bezkolízne autá. Je toto priorita pre nás, alebo majú prioritu chodci, alebo má prioritu zeleň. Musí nájsť nejaký balans, nejaké vyvážené riešenie. To je úloha
úloha architekta v tom procese. Pokiaľ ten proces nezastrešuje architekt a robí ho nejaký inžinier, tak potom vidíme tak bez širšieho kontextu, tak potom vznikajú riešenia typu protipovodňová bariéra, ktorá síce rieši jeden problém, ale generuje ďalšie problémy. Rieši to, že Bratislavu nezaplaví voda, ale nerieši, ale proste však vieme, o čom hovorím, áno. To je ten technokratizmus tých riešení, že jednoducho ten podiel tam je už teraz. Je tam zastávka trolebusu, je tam kruh pre električky, pre auta a oni niečo spravia, že ten trolejbus majú presunúť na električkovú zastávku. Tým pádom ušetria tú polku, kde stojí trolejbus. A im vznikne z toho, že oni potrebujú viac miesta. Že oni práve mali ušetriť 3 metre, pretože nemá ten trolejbus tam nebude stáť, bude stáť tam, kde stojí električka, potrebujú rovnaký priestor. Oni tvrdia, že sa to tam nezmestí, že troleje nemôžu byť trolejbusové a električkové na trolejbuse. Áno, to je ten technokratizmus, oni tvrdia, že sa to nedá a potom pôjdete do Lyonu, alebo pôjdete do Bruselu, alebo Štrasburgu a zistíte, že sa to dá, alebo pôjdete do Švajčiarska. A že to tam funguje a že to dokázali naprojektovať. Určite s vami súhlasím. Ja by som sa vrátil ešte tej otázky, čo ste mal na to Kolárko. Dobrý podnet, samozrejme. My sme chceli poukázať na to, že vedeli sme o tej iniciatíve, myslím, že to bola súkromná iniciatíva vybudovať tam parkovací dom. Mám pocit, to je jedno. V podstate rozumiem tomu, že tam treba založiť ten park a tak ďalej. Zaprvé, máme skúsenosti osobné s tým, že aj veľký strom sa dá presadiť tak, že bude žiť ďalej, to je fakt. A za druhé, my sme vlastne bola tu niekto ponúkal, že za vlastné peniaze vyrieši, v podstate trošku pomôže, prispieje k tomu, aby to centrum mesta bolo lepšie zasobované. A vlastne, že stalo sa nám to lepšie, ako to vôbec nerobí. Ako samozrejme to je výborný nápad, robiť to niekde pod barákom a tak ďalej. Takže my sme chceli iba deklarovať to, že takáto iniciatíva tu bola, my sme ju v podstate nejaká verejná mienka ju stopila a my sme chceli na to nadviazať, čo by sa stalo, keby takéto parkovacie možnosti tu boli. Akože jasné, súhlasím s vami, môže to byť tam, môže to byť na nádvorí alebo niekde inde. Jednoducho chceli sme poukázať na to, že keď človek príde komfortne autom a zaparkuje, tak je v centre mesta a nie je paralizovaný nejakým komplikovaným prístupom. Ale faktom je, že ten park by tam podľa nášho názoru a podľa našich informácií vedel existovať. Ja by som tiež ku Kolárku ešte takým podnetom prispel. V čase, keď sa riešila súťaž na budovu parku, ja som sa zúčastnil tej súťaže, teda jedného návrhu, ktorý vlastne uvažoval, teda sa zaoberal okrem samotnej budovy aj urbanizmom Kolárka, ktorý tiež vlastne je zbytočne tá doprava zaokruhovaná po oboch stranách. Pritom tiež by mohla byť presunutá na jednu stranu k fakulte a vznikla by ďalšie predĺžené pešej zóny vlastne mestského pešieho priestoru, ktoré by zase rozšírilo tú sieť mesta. A ten samotný park by vlastne mohol byť v podstate, by sa stal z takého nejakého venčacieho priestoru pre psy, by sa zarostal ako námestím, ktoré vlastne priamo má parter obchodný hneď vlastne v tej pešej zóne. Potom ďalší moment, ktorý sa tu rozoberá, bola tá požiarna zdrojnica, že tiež mám pocit, že by tí požiarníci možno, že efektívnejšie, rýchlejšie zasahovali, keby mali zdrojnicu niekde na mestskom okruhu, povedzme pod prístavným mostom a tento atraktívny mestský priestor by mohol fungovať ako mestský blok. Až tým nezačnete to. No nie, ale z toho okruhu sa tam dostane oveľa rýchlejšie niekam ako proste z komplikovanej dopravnej situácie, kde sa spustí poplach, akože keďže tu sme, tak párkrát sme to zažili, tak sa proste rozvedia semafóry a všetko stojí a tá cisterna mohla zrazu vyraziť. Keby to bolo na okruhu, tak som si istý, že majú minimálne rovnaké zásažné časy. Ja som zase v New Yorku všimol, že tam je systém takých menších požiarnych zbrojníc, ktoré sú tak difúzne rozmiestnené po meste, ktoré sú iba na jedno alebo dve autá a oni potom tak nejak synergicky vyrážajú. Čak áno, čak toto je téma na debatu určite. Som uchovať na to Kolárovom námestí. Nemajú sa tie požiarnice, ale z futbalu, vieš. Mňa skôr fascinovalo to, že tá diskusia sa k tomu zvrhla do takej veľmi emotívnej polohy, že nemala nejakú úroveň, že našlo sa to
podľa mňa zo pár ľudí, ktorí dosť hystericky poukazovali na ten problém zelene, o ktorom vieme, že sa dá riešiť. A vlastne tým pádom sa ten odborný problém nepatrične spolitizoval a ten projekt je zastavený, takže to je symptomatické asi pre celú diskusiu o verejných veciach v Bratislave. Na jednej strane môžeme byť radi, pred nejakými 10 alebo 15 rokmi sa o nejakom urbanizme nebolo ani chýru slychu, všetci ľudia boli zafokusovaní skôr na veľkú politiku a na otázky, ja neviem, delilo sa Československo a tak ďalej. Riešili sme večery z privatizáciu a tak ďalej. Urbanizmus tedy nikto neriešil, to vôbec nebola téma. Takže môžeme byť radi, že za posledné roky sa urbanizmus stáva témou. Ešte je otázka, ako tú diskusiu skultivovať a spraviť ju viac odbornou, menej hysterickou a menej populistickou. Dúfame, že aj takéto diskusie k tomu nejakým spôsobom prispejú. My napríklad veľmi pozitívne vnímame, že vlastne tak ako na pošte prídu ľudia diskutovať o nejakej Mickiewiczowej a Štefanikovej, čo samozrejme si vysoko ceníme. Ja ešte k tej vašej idei s tým americkým námestím, tak vlastne to je veľmi dobrý postreh vlastne, lebo problémom technického rozmýšľania je, mám nejakú situáciu dnes a potrebujem nejakú rezervu do budúcna. To znamená, oni na americkom námestí si zrátali všetky možné dimenzie, kapacity, každý pridal svoju rezervu, troliaci, automobilisti, mestná, všetky tí plánovači a zistili, že potrebujú zrazu menší parčík. No. Takže keď sa dohodneme na tom, že Mickiewiczowa naozaj nemusí ísť toľko ako dnes, lebo zase je to o tom, že ľudia to používajú preto, lebo je to najkrajšia cesta zase. Hovoríme o skrátke. Hovoríme o skrátke, idem cez centrum mesta, lebo je to najkratšie a najrýchlejšie. To je úplne nelogické. Proste vo Viedni, tam sú tie ringy a tie slúžia na nejakú prepravu a tak ďalej. Nikto nepôjde okolo Štefánsdomu, lebo je to najkratšie. Takže keby to tak nebolo, keby sme prijali to, že zrazu tam tej dopravy môže ísť menej a môže ísť pomalšia, tak by možno tých prúhov išlo menej. Ale to americké námestie už je samo o sebe strašne malé. Neviem, čo tam ešte chcú. Je samo o sebe strašne malé, ešte je predelené električkou, ešte proste tam to je také torzo. A pritom naozaj tam je veľa vecí, ktoré majú potenciál stať sa veľmi kvalitným mestským priestorom. Tam jednoduchý príklad je tá kaviareň v Terste sa to volá? Neviem, to už je Trieste, pardon. To je proste, to bolo predtým mŕtve miesto. A tam je tam nejaký morový stĺp, je tam Blumenthal, je tam proste napriek tomu, že tam parkujú auta, je tam proste, namiesto toho, že by tie auta boli napríklad v tom podzemí a bolo tam nejaké námestie, tak je tam veľmi živo, je tam stále plno. To znamená, že ten priestor samotný, ten parčík v náväznosti na to námestičko pred Blumenthalom, on má naozaj potenciál stať sa vysokokvalitným mestským priestorom. Zase je to námet na verejnú súťaž. To robí tá dobrá káva. To robí tá dobrá káva. Áno, buď verejná súťaž alebo dobrá káva, to sú dva aspekty, ktoré prinášajú život do mesta. Ale keď ste si urobili toľkú prácu, aké máte kompetencie sa dostať s tým vyššie? Ďakujem. Budeme kandidovať? To je škoda, lebo je toľko privátnych iniciatív, ako aj Zelená viatka a tak ďalej, alebo Bratislavské upražovacie spolok a Bratislavské rožky. A my, teda, tieto všetky iniciatívy prinesú toľko, tak veľa do tej Bratislavy a majú taký ohromný potenciál a môžu len sa hrať na takom malom piesočku, lebo ich brzdí práve tá legislatíva a to ďalšie spojenie s primátorom, s hlavnou architektkou a tak ďalej. Nemôžu sa dostať ďalej. My určite sa budeme snažiť toto prezentovať aj kompetentným ľuďom a veríme, že sa teda nájde nejaká odozva. Vy však viete o tom, alebo niektorí viete možno, že spracovávame projekt prestrašenia Einsteinovej, ktorý už je dlhoročnou záležitosťou, ktorý sa snažíme teda im odprezentovať a snažíme sa ich presvedčiť o tom, že Bratislava to naozaj potrebuje. Takže áno, je to určite dobrý podnet. Minimálne, čo spravíme, veľmi dobrý podnet od pána Sutnánka, že sa pozrieme na ten generál dopravy, či to tam náhodou už neriešia. Ale samozrejme máme snahu do toho prezentovať aj hlavné architektke, aj hlavné dopravné inžinierke a tak ďalej.
pretože si myslíme, že to môže konečne pomôcť. Ja ešte k tej parkovacej politike a k tomu technokratickému mysleniu, ak môžem, tak vlastne my sme spracovali súťaž do Petržalky na hlavnú dopravnú os, vlastne tam išlo riešenie celého centra Petržalky, ktoré je v súčasnosti tým veľkým takým zeleným pásom, kde má ísť električka. Klasický postup je taký, že by sa najprv robila verejná súťaž, čo vlastne chceme z tohoto centra mesta mať. A potom sa bude hľadať trasa električky a trasa všetkého, čo má do toho mesto zásobovať a čo má zabezpečiť, aby to mesto fungovalo. Išlo sa na to po slovensky, to znamená najprv v čase, keď sa robila súťaž, keď sa vôbec vypisovala, ktoré sme sa aj zúčastnili a sme boli umiestnení na myslím 3. mieste. Už existovala podrobná realizačná dokumentácia na trasu električky, z toho sme už nemohli hýbať. To znamená, najprv si nejaká si električku, lebo tak tomu to vyhovuje, dopravne všetko, určite, kde budú zastávky, lebo však takto mu to zase vyhovuje. A potom sa vyzvú architekti, aby teda navrhli mesto. No. Toto je také príznačné pre myslenie a my máme za to, že by to malo ísť presne naopak. Potom to tiež ale komunikujeme s tom, v rámci svojich možností samozrejme. A potom ešte k tej parkovacej politike vlastne, že auta stoja na chodníkoch a tak ďalej a zahlcujú mesto, tým pádom toto všetko, čo sme tu povyprávali. Ja poviem iba taký malý príklad zo Zvolena, kde máme informáciu o tom, že tam sa zaviedol tento nejaký systém rezidentského parkovania, ktoré je aj nejakým spôsobom primerane spoplatnené. A keď tam príde niekto, kto nie je rezidentom tej zóny, vlastne aj ten rezident platí za prvé auto, má treba zdarma, druhé už si pripláca a tak ďalej. A keď tam príde nejaký návštevník, tak vie, že musí platiť za hodinu, treba z nejakú malú sumu, treba z 50 centov. A vlastne keď sa tam zavádzalo, tak tiež všetci obyvateľia aj vedenie mesta bola vlastne v silnej opozícii voči tomu, že to nie je proste humánne a že tých aut je tam už veľa a treba stavať parkovacie domy a tak ďalej. Ukázalo sa podľa toho, čo mi hovoril prevádzkovateľ toho systému, že vlastne za pár rokov si ľudia rozmysleli, že či naozaj potrebujú mať 2 auta, alebo treba aj 3 auta, pretože kúpiť dneska staré ojazdené auto nestojí dokopy nič. A potom ho tam odparkovať na sídlisku zadarmo tiež nestojí nič. A keď si to človek má platiť, tak si to už rozmyslí. Takže v podstate týmto spôsobom dokonca sa stalo to, že v tom Zvolene zrazu je kde parkovať, teda takto mi to bolo komunikované. A to isté platí aj podľa mňa aj v Bystrici, no tam je tiež ten systém a tiež to nejakým spôsobom funguje na zóny a tak ďalej, ľudí to až toľko nestojí a je tam nejaký poriadok unesený. A potom veľmi dobrý príkladom na túto parkovaciu politiku je napríklad Kodaň, kde oni na, myslím, kúpu auta uplatňujú 180% daň. To znamená, keď si niekto kúpi auto, tak platí ešte 180% z ceny auta ako daň za to, že si kúpil auto. A najprv znie to úplne neuveriteľné, ale vlastne výsledkom je to, že majú kvalitný mestský priestor, majú priestor na to aj finančný, aby urobili kvalitnú mestskú dopravu a naozaj zabezpečili alternatívne spôsoby prepravy. Ja mám ešte otázku, alebo teda nejaké viacej. Ja som Peťo z Cyklokoalície a veľmi som potešený tým, čo tu počúvam, aj názormi ľudí. A veľmi ma zaujalo, ako ste to riešili. Ja si myslím, že aj 29. augusta by si zaslúžilo mať iba MHD a taxíky minimálne v špičke. A chcel by som teda vyzvať, keďže tu je veľa toľko ľudí, proste, ktorých to zaujíma, aby proste napísali svojim poslancom, proste, že oni chcú proste lepšie pešie trasy, lepšie cyklistické trasy, lepšie, kvalitnejšie ulice, lebo proste keď im príde tým politikom, aspoň ja mám takú skúsenosť, keďže my s nimi komunikujeme dosť veľa, proste keď im príde ten tlak od ľudí, tak proste vtedy to riešia. Hej. Takže treba vytvoriť na nich tlak, proste písať primátorovi, starostom a takto. Takže ak môžete, pošlite im každý takúto prezentáciu s takouto nejakou, s takýmito ideovými nápadmi, že aj my to chceme na našej ulici takto. Ďakujem. A ešte ma napadla k 29. augusta, my sme už sice neriešili, ale vlastne v súvislosti s tým, čo aj Igor rozprával, že uvedenie regulácia, kde dole baráku uličnom musí byť zrovnaný strop s ulicou a musí tam byť nejaká obchodná prevádzka, alebo teda predpisujú to, priamo to regulujú, ako tam sa má.
prevádzkovateľ dá takú správu svojmu okoliu, tak je pre mňa dosť nepochopiteľné, aj keď chápem tie dôvody, ale pre mňa je nepochopiteľné, že toto je tiež vlastne centrum mesta, je tam teraz ten nový národný dom na rozhraní 29 augusta a Krížnej Špitalskej, kde mám pocit, že zo Špitalskej je tam nejaký ten výkladík, ale celý bok 29. augusta je vlastne zablendovaný, performovaný plechom, za ktorým parkujú auta. Akože ja rozumiem investorovi, že tam proste urobil garáž, ktorú by možno inak musel robiť komplikovanejšie. V každom prípade, keby existovala regulácia, že tam proste jednoducho musí byť nejaký priestor, ktorý robí ulicu ulicou, tak by si to možno aj ten investor zvážil, že či do toho pozemku pôjde, respektíve by sa to muselo zobraziť na cene toho pozemku a tak ďalej. Čiže tým apelujem na to, že keby tu naozaj existovala jednotná regulácia, a to si myslím, že je to, čím by sa mal zaoberať napríklad hlavný architekt a proste toto by sa malo určite riešiť, lebo tento dom je pekný, je nový, ako nič sa mu dá vypnúť, len jednoducho zabíja tú ulicu okolo seba a nijako tomuto priestoru nepomohol, hoci je úplne nový. Ja by som chcel možno doplniť tak súmane na viacero vecí, čo tu zaznelo, čo s tým môžu robiť tie drobnejšie občianske združenia, čo s tým môžu robiť architekti, čo s tým môže robiť mesto, alebo teda respektíve ako zatlačiť na tých poslancov, k čomu ich vyzvať. Skúsme ich vyzvať, aby spravili nový kvalitný územný plán. Pretože toto je vec, ktorú Bratislava trápi. Všetci architekti, všetci urbanisti vám povedia, že to nie je dobré, nevyhovuje to, keď to tak poviem, ani tým aktivistom, nevyhovuje to ani tým developerom, nevyhovuje to ani mestu, naozaj neviem, komu ten stav vyhovuje. A naozaj by bolo, to je ten priestor, kde sa pri tvorbe územného plánu diskutuje, kde sa hovorí o čo tam má byť, ako to chcú tí občania, kde tí občania majú šancu vo veľkej miere vstupovať v procese prijímania toho územného plánu. Ten, keď sa bude kvalitne príjme, tak potom je ho možné precizovať ďalej v územných plánoch zóny, už naozaj na tej lokálnej úrovni s tými lokálnymi potrebami. Ale dôležité je, aby ten základ bol kvalitný, bez toho sa to bohužiaľ nedá. Mám taký pocit, že každý politik nám sľubuje, že s tým niečo bude robiť a potom zistia, že možno je to dlhšia práca ako 4 roky, to volebné obdobie, tak sa to nechá tak. Ale nemali by to nechať tak, mali by proste naštartovať ten proces tej zmeny, možno s vedomím, že to zrealizuje potom jeho nástupca, alebo naozaj naopak, zase práve preto, že sa do toho niekto pustil, tak bude ocenený možno aj v tých ďalších voľbách, že dajú šancu to dokončiť. Ja by som to dotkol, že napríklad spomínaná parkovacia politika je samozrejme nepopulárnym opatrením, do ktorého sa nikomu nechce. Vidíme, čo to robí v Petržalke a tak ďalej. A problémom je, že je tu nekontinuita nejakého vládnutia v tom meste, čo napríklad toľkokrát spomínanom New Yorku máme informácie, že tam jednoducho príde nový starosta, ale jednoducho pokračuje v tom dobrom, čo ten predošlý rozbehol. Tu sa všetko rieši zase od stola a nikto nechce ísť do populárnych opatrení, čo sa dá pochopiť, ale tomu mestu to veľmi, veľmi škodí. Toto vlastne pri pánovi Bajanovi a Petržalke neplatí. On je tam kontinuálne vlastne. On je tam kontinuálne, Ja by som len povedal, že aj v tej Petržalke, tej parkovacej politike, tak som čítal naposledy, lebo ona bola schválená tak veľmi zvláštne, myslím, že minulý rok, akože boli schválené nejaké princípy, neboli schválené sumy. Potom sa objavili sumy a napríklad teraz som si čítal v generáli dopravy, že ako to naozaj tí odborníci, ktorí to robili, analyzovali, že na to, aby sa redukovala tá doprava, že čo by bolo treba nastaviť tie sumy, že prvé auto, ak by sa mala preferovať napríklad car sharing, tak poplatok za prvé auto by mal byť minimálne taký ako ročný poplatok v tom systéme car sharing. To ale povedal, že ups, to by muselo byť zrazu viac ako 100 eur. A teraz sa tam navrhuje v Petržalke, myslím, že 50 alebo 60, nie som si istý, 60. Zároveň ale povedali, že to druhé auto v tej domácnosti musí už byť niekoľkonásobne vyššie a blížiť sa k tomu nerezidentskému. Tam by som povedal, že tí poslanci trošku vymekli. Tam tretie je tiež niekde možno, že 150 alebo niečo také. Čo tiež je relatívne málo. Nie je to proste to, čo sa plánuje 900 na nerezidenta, tak k tomu sa to zďaleka neblíži. Čiže síce sa urobí skvelý nejaký dokument, na ktorom robia odborníci, ale tie závery sa keby neaplikujú v tej praxi.
niekedy takto politické rozhodnutia práve v tej Petržalke, z môjho pohľadu neviem, keď už sa tak dlho čakalo, nemohli počkať do schválenia toho generála a robiť to v súlade s tým, čo by bolo proste o 3 mesiace neskôr. Neviem. Určite áno. A ja potom si dovolím tomu ešte poznamenať aj to, že vlastne tieto sumy, čo ste spomínali, tie naozaj nie sú likvidačné, ale paradoxom je aj že voči tým 60 eurám existuje hnutie odporu a podpisujú sa facebookové petície a tak ďalej. Len dôležité je podľa mňa s tými ľuďmi pracovať, lebo jednoducho tým, ako ľudia nemajú dôvod si, musí sa im to vysvetliť, musí sa urobiť normálne legitímna vysvetľovacia kampaň a nechať ich vyjadriť sa k tomu a musí diskutovať s ním. My sme zažili napríklad v Hamburgu, však tam vznikla nová štvrť Hafen City, čo bol taký success story, ktorý trval 15 rokov. Ale jednoducho to nešlo len tak, že sa niekto rozhodol, že tu bude nová štvrť a ideme ju urobiť. Proste jednoducho tam sa s verejnosťou pracovalo, zapojilo sa do toho vo viacerých kolách a jednoducho potom, keď sa zobierali podnety, tak odborníci rozhodli a urobili jednu štvrť, ktorá funguje, kde boli zohľadené aj nejaké pripomienky občanov a jednoducho ľudia boli uzrozumení s tým, že tá štvrť tam ide a že im aj niečo priniesie. A toto myslím, že sa tiež podceňuje práca s verejnou mienkou. Naozaj tu museli diskusie, kde sa postaví niekto kompetentný zamestnanec, myslím, že naozaj odborne kompetentný, vysvetlí tie veci verejnosti. Bude to človek, ktorý sa nebude stáť si za tým svojím slovom, nebude sa zároveň báť aj nejaké otvorené možno kritiky. A teda som veľmi zvedavý, ako vždy tam ešte musí byť aj tá alternatívna ponuka, že ja viem, že tam mám sa vzdať toho auta, ale ja sa spýtam, že ako odveziem ráno jedno dieťa do školy a druhé do škôlky, aby som stihol prísť do práce v rozumnom čase a nevyrazil o 5 ráno. Takže presne súhlasím, napríklad prípad Kodane, kde sa môže zvonku zdať, že to je proste to, že tam fungujú ľudia na bicykloch v nebyvalnom rozsahu a že tie ulice sú zdravé a čisté, že to je výsledkom nejakej prehnanej uvedomelosti dánov, čo nie je pravda. Samotná hlavná architektka Kodane, keď sme sa o tom rozprávali, tak nám povedala, že samozrejme, že ľudia by tie bicykle nepoužívali, keby to proste nebolo pre nich výhodné. Že proste oni cyklotrasy plánujú tak, že musia byť najkratšie, musia ľuďom umožňovať také krátke spojenie, ktoré im auto neumožní. To znamená, že oni, keď sa opýtate Dána, že prečo jazdím na bicykli, to nepovie, že preto, lebo milujem prírodu. Ale on povie, že jazdím na bicykli preto, lebo je to krátke a lacné. To je ten princíp. Ja som tiež počul na tej konferencii, ešte povedal, že tam je to také perličky, že keď nasneží, tak prvé vychádzajú odhrňače na cyklotrasy. Tie odhrnú a keď sú tie čisté a pekné, tak vtedy vyrážajú na cesta pre auta. Čiže toto sú tam priority a takto sa to tam, viete, proste nastavené. Možno to už je možno viac to politické rozhodnutie ako to technické. Asi ďakujem pekne, a keď máte akýkoľvek záujem diskutovať, tak sme tu stále. Myslím, že je to vyčerpávajúca diskusia, ja si mohla pokračovať veľmi dlho, chcem vám aj ja poďakovať.